Vážení športoví priatelia, fandovia z volenského hokeja, už ich tu máme majstrov. Orchester Magdalík začína. Ak môžem ho prosiť, tak všetci, áno, hej? Pôjde, podľa mňa, hej? Hráčov okrem nášho orchestra Magdalíka. No, myslím, že bolo povedané všetko, ale chcem pripomenúť jednu pesničku, čo sme spievali celou cestou z Trenčína. A to... My tú ligu ste nevyhrali! Yeah.
pána Milana Bráza, ktorý bol najväčší kritik, ale myslím spravodlivý kritik a držil nás v realite stále. Pán Milan Bráz. Som nesmierne šťastný, vážení priatelia, že sme dali takým na penčo, ako je Bratislava. My s Lazou Honelníci. Čakáme na ohňostroj! My chceme ohňostroj!